seba, vieš, čo môže budú robiť, ale... Áno, no. Paráda. A tvoja mamina ešte tam robí ty v salóne? Či jak to máš teraz? Hej? Super. Hej. No, jasne. A ty jak Jarino so svokrou? Krížom cez cestu. Dobre? No? Nasleduje zastávka. The next stop is Hradištná. No, u nás sa dejú veľké veci, však naši predali byt moje rodičia teraz, vieš. Takže, no jasné, to je taká, ja som aj bol v Piste, ale ja som nevedel, čo s vodou, my sme stiahovali celý byt, všetky skrine, ja som sa vám neozýval, čo sme robili, proste, vieš, že som bol prakticky špinavý a som bol rád, že som si lahol večer na matracný kokos do prázdnej izby, takže, a však aj z toho som asi bol nejaký okoveral. Áno, tak. Vieš čo, práve že ešte neživí a práve preto hovorím, že som sa vám ani neozýval, lebo to je taká divočina, že oni predali byt a vlastne potrebujú za tie prachy, to chcú ešte, už dom je práve taká nová stavba, alebo vodom, alebo ako to nazvať, ale potrebujú ešte zariadiť, vieš. No a to za prachy z bytu, to taký tu býva taká nejaký čas teraz, čiže my sme vlastne všetko sťahovali, všetko všetkového na chatu a tak. A ešte na dome nejaké veci a proste dom je prázdny, dom musia dobiť. Čiže oni teraz bývajú na každej no extrém.